bird on a tree. I'm just sitting here, I got time. It's clear to see from up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. Filozof Wittgenstein povedal jednu vážnu vec, že aj slová sú čin. A dnes to druhýkrát vyslovené, verím áno, Dadriany, a prvýkrát od tej Jakuba, bude vážnym činom. Forever free. V jednom pohári je pálenka, v druhom zase voda. Ja sa ináč teším, keď kolo bude vychovávať svoje deti a ja ako